Volkswagen Band a máme tu krátku medzinárodnú prestávku, pretože pozývame na pódium Baláš Oros, maďarský spevák z Iša Segu. A opäť si trošku porozprávame po slovensko-maďarsky. Aké sú na Slovensku baby? Aké sú na Slovensku baby? Výborné. Nie, to už môžeš ty. Ja už, no. Jaže, a čo nám zaspievaš? Song? Michael Bublé, Feeling Good. Áno. Ja ešte chcem povedať. Aťka, môžeš prosím ťa prísť na pódium, Aťka? Ona nie je síce príliš extrovertka, ale príde. Nie? Aťka, potrebujem preložiť jednu vec, pretože tento chlapec ešte aj neuvedomuje, čo on vlastne je. Totiž to, kým príde Aťka, ahoj. Potlesk pre Aťku, ktorá sa stará od piatku pre celú maďarských priateľov delegáciu. Môžeš teraz prekladať, prosím ťa. Zatiaľ toto nie. Zatiaľ, čo tu spievali, títo speváci sú už finalisti, ale ešte majú trému, lebo nevedia, či budú prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Ale môžeš, prosím ťa, preložiť tomuto chlapcovi, že či si uvedomuje, že on už je víťaz, pretože spievalo tu asi 8 maďarských spevákov a porota rozhodla, že toto je víťaz. Tak mu to skús preložiť. A to dozadte nertil. Merožuri vás monta, hoď. To hoď a nertáš. Thank you. No problem, boys. No problem. Nice to meet you. Lebo máme ešte takú otázku, že mal by prísť aj z Podvilku na starý kamoš. Áno, je tu Šimon Gžibač. Šimon Gžibač. U ňoho je veľmi zvláštne, že on odspieva ani už do finále nepríde. Do finále ani asi minulý rok neostal. A zasa sadneme my dvaja do auta a osobne mu pôjdeme odovzdať cenu. A čakáme, či tu Šimon vôbec prišiel, ale bojíme sa, že Šimon... Šimon na finále kašle. Neprišiel, tak my sme mu šli odniesť cenu. Dobre, takže ešte mu môžeš... A čo povedal? Že ďakuje. Ja, ale čo si mu ty povedala? Bo ja neviem, či si mu nadávala teraz. Preužila som to, čo si povedala. Aha, dobre. Tak ešte, aby sme počuli maďarčinu, tak povedz mu, že aby pozdravil svoju mamu do našej televízie, že nech zamáva a nech ju pozdraví pekne, že sa tu mal veľmi dobre. Že ho netýrame. Kudieť, už zene teda zvoňukádnok, od ta kamera, bo hoď, nodion ju jezen mogod od... Normálne. Nálung. Mama to pozera na 6. kanáli. Hoď oňu, ty fogia nejezni. Satelit ťa sleduje. George Bush. Kývaj, máme, pozri sa. Mám, hi, mám. Hi, mám. Slovenska je super. Á, super. Tak. A teraz ho už necháme spievať. Ďakujeme, Aťka. Ďakujeme. Ako sa povie ďakujeme? Kesenem. Tam sme boli. 2 dní sme tam boli. 42 stupňov mali v tej sále ľudia. Ty, to bolo. Tu je zase 42. Super počasie máte vyšazeku. Nech sa páči. A počkať, veľký brat na nás hovorí. Zopakuj. Aha, on to pochopil. My tu máme takého veľkého brata v bedni. Super. Super. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. So I'm just feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good.
dragonfly all having fun. You know what I mean, don't you know? Butterflies out in the sun. You know what I mean. Sleep in peace when day is done. And that's what I mean. In the old world, in the bold world, and the new world for me. For me. Woo! You know how I feel. Scent of your pine. You know how I feel. Oh, freedom is mine. And I know how I feel. New dawn, new days, new light. It's a new dawn, it's a new day, it's a new light. It's a new dawn. Baláš Oroš. Víťaz. Už super. Môžem povedať víťaz. Ďakujeme. Porota. Porota. To je moja mama. To nie je porota? To je Šima. Ja, že ste ju ich tam boli popohnete. No, kým príde porota, už na konci nikto nedáva pozor, to ja aspoň budem zatiaľ ďakovať. Chcem poďakovať našim malým, nádejným kameramanom, ktorí sa tu starajú o zábery a o to, aby sme vás zväčšnili. Takže potles pre našich dobrovoľných kameramanov. Takisto potles pre našich zvukárov, ktorí sa starajú o to, aby vás tu bolo krásne počuť. Aj tam dostrižne veľký potlesk. A dúfame, že nás ešte nevypnú. Do konca. No a medzi rečou, teda keď máme ešte čas, pani Rížeka bude ďakovať, ale to už na konci nikto nepočúva, lebo to už všetci buď sú smutní, alebo moc šťastní, tak ja chcem zatiaľ poďakovať aj mestu Trstená za podporu, pretože tento rok naozaj okliešne, ale predsa sa tento ročník realizuje a predovšetkým aj vďaka veľkej pomoci mestu Trstená. Takže ďakujeme, pán primátor, za priazeň. A to je všetko zatiaľ. Vám ostatným si už poďakujeme, keď nebudete počúvať. Dobre, porota to ešte nie je. My sme si púšťali Harlem Shake.